vestu mám, ponožky mám, mikinu mám, rukavice mám, leginy mám, kopačky mám, ale kde vezmem sneh? Počuli ste už niekedy o snow volleyballe? Snow volleyball. Všetko to začalo v roku 2008 v Rakúsku vo Vagrajne a hneď na to v roku 2011 bol snow volleyball uznávaný Rakúskou volejbalovou federáciou ako šport. A následne Európska volejbalová federácia uznala snow volejbal ako šport. V roku 2016 sa začali uskutočňovať prvé európske turnaje a samozrejme Slovensko nechýbalo. Tento rok začali aj svetové volejbalové turnaje, kde Slovensko nebude v žiadnom prípade chýbať. Od roku 2014 získava Slovensko pravidelne medaile na snow volejbalových turnajoch. A v roku 2016 sme získali prvú európsku medailu, aby si u mňa doma na poličke. A prečo všetko toto? V auguste sa koná turnaj svetovej série v Argentíne v snow volejbale a Slovensko by sa rado zúčastnilo. Sme tri Slovenky žijúce v troch rôznych krajinách. Ja som Sisi a v Prahe žijem 12 rokov. Hrám halový volejbal, plážový volejbal, snow volejbal. Ešte nejaký volejbal existuje? Asi nie. Moje meno je Ive, žijem na Slovensku. Volejbalu sa venujem už tak 15 rokov, z toho 5 rokov plážovému volejbalu a snow volejbal budem hrať prvýkrát. Tak držte palce. Ja som Jana, momentálne žijem v Monaku už 22. rok. Som bývalá profesionálna hráčka volejbalu a momentálne som už viac ako 10 rokov trénerka národnostných tímov v Monaku, vo Francúzsku, ale aj na Slovensku. Snow volejbal som začala tento rok. Snow volejbal sa za pár rokov stane olympijským športom a Slovensko by tam rozhodne nemalo chýbať. Preto neváhajte a podporte tri Slovenky na ceste za svojim snom. Vidíme sa v Argentíne.